ešte raz, dobrý deň. Dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Laco Pavlovič, som zo spoločnosti Incon SRO, kde pracujem na mieste obchodného riaditeľa. A ďakujem aj priústaviac. Aha. Super. A ďakujem aj Slovenergo, že nám vytvoril takýto priestor, aby sme sa mohli podeliť o naše skúsenosti v podstate z praxe, so stavnou pripravenosťou a samotnou realizáciou celého projektu. Možno na začiatok iba pár slov našej spoločnosti. My sme v roku 1992, obrat za posledných pár rokov máme priemerne ročný 8 miliónov. Zaoberáme sa výrobou plastových a hliníkových výplných stavebných otvorov a počet zamestnancov máme cca 150. Tým, že sme spoločnosť, ktorá má dlhú tradíciu na slovenskom trhu, za tých takmer 30 rokov sme si vybudovali celkom hustú sieť pobočiek. A takú rady tomu možno na Slovensku je, že máme 12 vlastných značkových predajní. Myslím si, že v tomto sme asi jediní. A to, že máme vlastné značkové predajní, to znamená, že sú pracovníci kmeňoví z Inconu riadne zaškolení. To znamená, že skutočne toto je pre nás také dominantné predajný kanál, ktorému sa chceme venovať aj do budúcnosti. Dve tretiny produkcia končia u konečného zákazníka na Slovensku a v podstate, ako som povedal, predtým je to priorita Incon. Ešte možno k nejakým číslám, ročne anotujeme asi 25 tisíc prvkov a za takmer 30 ročnú históriu máme už 400 tisíc spokojných zákazníkov, ktoré vlastnia okna Incon. Ešte v krátkosti distribučné kanály, tým, že veľkosť firmy je taká, aká je, tie dve tretiny nám robia retailový predaj, a to je teda tá sieť vlastných predajní a sieť externých odberateľov. Máme aj projektové oddelenie, ktoré sa venuje umiestňovaniu produktov developerom, generálnym dodávateľom stavím, umiestňujem ich na verejné zákazky, prípadne projektové oddelenie sa zaoberá nejakými individuálnymi riešeniami rodinných domov a nejaké atypické, komplikovanejšie konštrukcie. Teraz možno pár slov k tomu retailu, čo je pre nás alfa a omega celé záležitosti a tam sa stretávame s tými problémami. Incon odjakživa a prioritou bolo poskytnúť službu, to znamená, tá služba končila zabudovaním okna. Nebolo to len samotná výroba, ale v skutočnosti pre nás je dôležité, aby to okno skončilo v stavebnom otvore a bolo riadne namontované. A taktiež štruktúru zákazník my si skrátka nevyberáme. Montujeme aj rodinné domy, ale dokážeme namontovať aj jedno okno do pivnice. A pre nás je to aj to jedno okno do pivnice nejaký taký malý projekt, ktorému sa skutočne pohľadí a venujú do veľkej hĺbky. Ešte možno nejakých pár údajov o našich cenových ponukách, ktoré pripravujeme. Naše cenové ponuky, so spracovanou cenovou ponukou vždy klientovi zasielame aj dotazník spokojnosti. A to znamená, či s ponukou bol spokojný, či našla tam všetky informácie, ktoré požadoval. A je to také zaujímavé číslo, toto je údaj, neviem, za nejaké obdobie. Len z 1369 teda vypracovaných cenových ponúk iba 128 klientov nás prišlo navštíviť na predajné miesto, čo je v podstate 91% zákazníkov rieši nákup okien iba na diaľku. Čo je asi doslovne zarážajúce, pretože oni sa spoliehajú v tomto momente len na výber okien cez médiá, internet, snažia sa získať nejaké referencie od svojich susedov, známych, kolegov a na základe toho sa rozhodujú. To znamená, že my tak trochu pociťujeme nedôveru k samotnému výrobcovi okien alebo k nám, že nás obchádzajú, napriek tomu, že tá služba, ktorú my dokážeme ponúknuť, je zdarma. To znamená, že viac sa orientujú v tej problematike na internete a v podstate neskôr to vzdávajú a rozhodujú sa iba na základe takých svojich subjektívnych kritérií. No, teraz sa vrátim možno, budem nadväzovať na kolegu zo spoločnosti Madame. Toto je taký typický prípad, ako nám chodia na naše značkové predajne podklady, hej. Niekedy je to skutočne len popis v texte mailu, niekedy je to len rukou nakreslený podklad, ako vidíte na tom obrázku vpravo. Dokonca teraz je už taký modný trend, tým, že sme spoločnosť Incon, ako každá renomovaná firma, je
registrovaná teda na Facebooku, tak nám príde len krátka správa, ani bez pozdravu, prosím vás, koľko stojí okno 1200x1500 mm, bez určenia akékoľvek inej podobnejšej špecifikácie. Možno takým lepším podkladom na to spracovanie cenovej ponuky je špecifikácia z projektovej dokumentácie, a tu opäť sa musím len potvrdiť aj kolegovi zo spoločnosti Madam, že tie projektové dokumentácie nám končia vždy väčšinou na úrovni dokumentácie pre stavebné povolenie. Sami vieme, že tá dokumentácia neobsahuje základné veci, ktoré by sme potrebovali my, aby sme vedeli tú cenovú ponuku bielohodne pripraviť. Môžeme teda zabudnúť vôbec na nejaký autorizovaný výkres návrhu alebo autorizovaný výkres zhotovenia, pretože nie je to. Nikto to nemá, nefunguje to, hej. V projektovej dokumentácii to nie je, tam neexistujú žiadne detaily. V tomto momente sa stáva v podstate stavebník, sa stáva aj projektantom a projektuje si svoje okna v podstate spoločne s nami. Možno ešte tu na taký názor, hej, projekt pre stavebné povolenie stojí asi 1500 eur. Ak by sme my stavebníkovi povedali, že vieš čo, máš fajn, máš projekt pre stavebné povolenie, daj si ešte projektantovi vypracovať detaily zabudovania okna do stavebnej konštrukcie. A on, prečo to neurobí? Neurobí to len kvôli peniazom, alebo to zabudovanie je detail, ktorý musí projektant spracovať, že pýta si možno za to nejakých pár desiatok stoviek eur. A keď si to dáte do pomeru, že koľko stojí taká priemerná hodnota zákazka v Inkone, sme to spriemerovali aj malé zákazky s tými väčšími rodinnými domami, je to 3000 eur, neviem, či bude ochotný dať ďalších 100-200 eur za nejaký autorizovaný návrh zabudovania. Z toho vyplynulo aj nejaké také otázniky, teda je zákazník ochotný zaplatiť za ideálnu projektovú dokumentáciu pri malej zákazke? Nebude tento stav nahrávať špekulantom? Nebude čas verejnosti obchádzať potrebné procesy? Dokáže like posúdiť, či vybral dobrého dodávateľa dokumentácie pre zabudovanie výplní stavebného otvoru? Na túto otázku by sme si mali každý vo firme teda odpovedať, či skutočne, ak by to bola podmienka realizácie toho diela a mal by to znášať stavebník, či skutočne by to tak fungovalo. Potom ešte samotným podkladom, ktoré nám chodia od projektantov, už keď máme, keď si už povieme, že super, máme projekt pre stavebné povolenie, máme tam výkaz okien, tak opäť sú tam navrhnuté okna, ktoré nerešpektujú veľkosť krídla, rámových konštrukcií, maximálne povolené plochy zasklenia. Špecifikácia vlastností RVčka, UVčka je veľmi chabé, dokonca aj v tej dnešnej dobe sa stretávame s podkladmi, kde je UVčko ešte uvedené 1,1. A to je projekt, ktorý bol vyhotovený pred minulý rok napríklad. A opäť, dodávateľ sa stáva konzultantom a odborníkom pre zákazníka. My sme si v Inkone ešte skúsili tak návrhnúť, čo by bola naša ideálna predstava, aby sme skutočne vedeli to okno zabudovať správne do stavebného otvoru, aby ja rešpektovalo tie podmienky, ktoré sú v tej stavebnej dokumentácii, tak je to jednoznačne výpis prvkov vyhotovený externou autorizovanou osobou, kde bude jednoznačné farebné riešenie, kde budú uvedené všetky fyzikálno-mechanické vlastnosti konštrukcie, ktoré rešpektujú rozmerové obmedzenia. Je tam uvedený typ zasklenia, požiadavky na zvukové a teplnoizolačné vlastnosti. A v neposlednom rade nesme tam chýbať autorizovaný výkres zhotovenia, kde sú vyťahnuté detaily na charakteristických miestach objektu a je uvedené presné riešenie návrhu pripojovacie škály pri jednotlivých tých miestach. Ako to robíme my, hej, v Inkone? 5% zákazníkov príde s tou ideálnou projektovou dokumentáciou, ktorú som vám teraz ukázal, no ale musíme riešiť tých 95 prípadov, ktorých to nie je. My sa stávame vlastne, opakujem znova, tým konzultantom odborníkom sa stáva predajca spoločnosti Inkone. Tým, že používame taký jeden informačný kalkulačný program, ktorý ja ho nazývam taký blbovzdorný, tak máme celkom pod kontrolou
všetkých tých, nielen tých našich značkových predajní, ale aj našich externých odberateľov, že skutočne oni si nemôžu navrhnúť okno, ktoré je nezrealizovateľné, hej. A keď sa oni hýbu v nejakých takých hraničných obmedzeniach, tak na to využívajú vlastne naš zákaznícky servis, ktorý im dokáže individuálne zvážiť, či to okno, aj keď málo prekračuje nejaké dovolené rozmerové obmedzenie, dokážeme ešte vyrobiť a či je v súlade s vyhlásením o parametroch, ktorý deklarujeme pri výrobe okien. V tej ponuke sa snažíme opísať každý ten výrobok podrobným popisom, jednak typom rámovej konštrukcie, typom zasklenia, typom kovania, je tam vypísané príslušenstvo, ktoré to okno obsahuje, to znamená, že jednak napríklad parapety, ale aj sviečky, žalúzie a samozrejme typom montáže, ktorým sa to okno namontuje. Po akceptácii cenovej ponuky podpisujeme so zákazníkom zmluvu o dielo, súčasťou ktorého sú všeobecné zmluvné podmienky a kde sú uvedené minimálne požiadavky na stavebnú pripravenosť. Toto je, myslím si, že alfa omega celej montáže, pretože tam sú taxatívne vymenované podmienky, za akých vieme dielo zrealizovať tak, ako sme sa dohodli v zmluve. Jednak sa tam zaoberáme spôsobom, ako to okno dopraviť k stavebnému otvoru, to znamená, že či ten prístup k stavbe je taký, aby sme tu vedeli previesť teda z hlavnej cesty priamo k objektu, požadujeme, aby bol nulový bod pri každom stavebnom otvore, ktorý budeme realizovať. A ďalšou požiadavkou je aj pripravenosť stavebných otvorov z hľadiska povrchov. Hej. To znamená, že napríklad derované tehly, dodierovaných tehiel, ktoré nie sú zatvorené, nemá to zmysel, pretože to znižuje celkovú hodnotu montáže toho okna. Zameranie realizujeme našimi montážnikmi a technikom spoločnosti Incon. S tým, že asi sme boli prví, ktorá zameranie realizovala montážnikom, my si to vyslovene pochvalujeme, alebo ten montážnik presne vie, keď tam príde o ten mesiac alebo o tých 6-7 týždňov, že čo ide montovať a do aké stavby to bude montovať. To znamená, že nemusím vyhľadávať otvory a hľadať medzi jednotlivými oknami, ktoré okno patrí. Podklad pre jeho zameranie je zameriavací protokol, ktorý je opäť zasa charakteristika každej konštrukcie s typom montáže a samozrejme do toho sa uvádzajú ešte aj informácie ohľadne nejakej zmeny. Predsa to zameranie vykonáva montážnik spolu s technikom a stavebníkom, to znamená, že aj stavebník pri tom zameraní si možno uvedomí nejaké súvislosti, ktoré by bolo vhodnejšie zmeniť oproti tej projektovej dokumentácii, napríklad smer otvárania alebo členení. Všetky zmeny, ktoré vykoná montážnik v zameriavacom protokole, sú opätovne odsúhlasené zákazníkom. To znamená, že my opätovne prepracujeme, vlastne už to nazvem ten rozpočet s presnou špecifikáciou a ten nám zákazník podpisuje na novo. Montáže realizujeme nie vlastnými kapacitami, máme zakontrahovaných montážne skupiny s tým, že každý montážnik je pravidelne školený. Montáž vykonáva podľa platných STN-iek. My tie pravidelné školenia robíme na báze teda minimálne raz za rok, aby sme si dokázali montážnici chápať aj možné nové súvislosti z nejakých upgradeov slovenských technických noriem a samozrejme my tam sa snažíme im navrhovať aj nové riešenia, čo sa týka napríklad uzatvárania stavebných škár. Samozrejme, Incon má certifikovaný systém montáže v rámci systému kvality ISO a samotné prevzatie výrobkov na montáži sa zapisuje do preberacieho protokolu, kde stavebník preberá každé okno zvlášť a každú nezhodu uvádza do preberacieho protokolu. Na záver by som chcel iba zhrnúť to, čo pán inžinier Snopko chcel od nás počuť, aké máme tie skúsenosti s tým projektantom pri malých projektoch. Tak úloha projektanta je takmer žiadna. Bohužiaľ, je to není žiadna. Hej. Väčšinou, keď ten zákazník fakt príde s tým to projektovou dokumentáciou, on aj akúkoľvek zmenu, on nekomunikuje s projektantom. On projektuje. A možno z
Stavebný dozor to už vôbec nie. Po primárnych zápitoch výstav rodinných domov vôbec nefunguje. Takže iba možno pri tých komplikovanejších projektoch vstupuje do toho procesu aj projekt na dozor. Z mojej strany všetko. Ďakujem.